Čaute, pozdravujem vás. Aj keď by sa mohlo zdať, že sa nám blíži už koniec sezóny, tak my ešte nekončíme a stále sa venujeme testom motoriek. Sú značky, ktoré predstavia svoje novinky skôr. Jednou z nich je aj Harley Davidson a ten vlastne oznámil svoje modely 2019 už v predstihu a vďaka tomu my teraz na konci sezóny 2018 sa môžeme už pozrieť na novinky tejto značky a môžeme sa na nich dokonca aj povoziť. Nedávno Harley, ako ste určite zaregistrovali, vypustil správu o svojich plánoch na najbližšie 2, 3, 4 roky a chystajú sa tam naozaj revolučné zmeny. Harley predstavil, že úplne nové modely, dokonca niečo ako športové naháče a dokonca cestovné enduro, to sme mohli vidieť. Nedávno oznámil, že dokonca si v Silicon Valley postaví vývojové centrum. Pre tieto nové modely vrátane elektromotorky, projekt LiveWire, ktorý sme boli nedávno takisto vyskúšať a tento má ísť do sériovej výroby. To je taký pohľad do blízkej budúcnosti tejto značky, ktorá naozaj nechce zostať iba nejakým tradičným americkým výrobcom, ale chce prinášať aj tie najmodernejšie technológie. No a teraz tu máme toto. Nech sa páči, predstavujem vám nový model 2019 s označením FX DR. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. FX DR je novinka 2019. Je to novinka, ktorá je postavená na báze Softailu, dneska teda veľmi širokej rodiny cruiserov značky Harley Davidson. Dobre vieme, že pred pár rokmi opustil rodinu Harleyov Verod a mnohým možno bolo za ním ľúto a túto dieru sa snaží možno vyplniť aj FXDR. Má teda ambíciu byť najšportovejším Softailom v ponuke Harley Davidson. Preto aj keď niektorými detailami môže vychádzať a môže sa ponášať na Fatboba, je posunutý po tej športovejšej stránke ešte ďalej. Dizajnovo je inšpirovaný dragsterovými motorkami značky. Čo tu teda nájdeme? V prvom rade podvozok a kolesa, vpredu nájdeme 19-ku, ktorá je obutá do športových pneumatík, samozrejme kvalitné, dobré brzdy. Nesmie chýbať pre Harley už tradičný LED svetlomet, Daymaker. Motor pre FXDR sa dodáva s Milwaukee 8 motorom, ale iba vo verzii teda tej najväčšej 114 kubických palcov, to je vlastne 1800. Tento motor dnes ponúka 160 Nm. Sanie priame náporové, inšpirované takisto dragstermi. Ak sa pozrieme na prístrojovku, úplne minimalistická, úplne maličký LEDkový inverzný displej, niekoľko kontroliek, úplne základné veci, tripy, základné informácie, nič špeciálne. Ďalší zaujímavý detail je uchytenie riadidiel. Je možné ho tu napovoliť a nastaviť si vlastne sklon týchto riadidiel. Sedlo a celý zadok, tu je jasná inšpirácia dragstermi. Motorka v štandarde je dodávaná ako monopost, teda pre jedného. Tuto vzadu môžem ukázať, je takýto odkladací priestor a vlastne dostanete k tomuto kryt sedadla. Je možné dokúpiť kit, ktorý obsahuje aj sedadlo spolujazca, aj so stupačkami a tak ďalej. Ale myslím si, že v prípade tejto motorky to asi mnohí riešiť nebudú. Máme tu parádny, úplne nový výfuk. Rovnako tie zvody v tejto farebnej úprave môžu pripomínať Fatboba, ale ten má dvojitú koncovku. Čo je tu ďalšia parádna vec, na ktorej si dali naozaj záležať, je úplne nová hliníková odlievaná kývka, ktorá v sebe skrýva zadnú pneumatiku. Je to 18-ka, ale šírka 240, takže na dragster ako stvorené. Dragsterovo pôsobí aj táto medzera. Tento blatník je vlastne tak spravený, aby ho nebolo moc vidno. On nesie
povinné svetlá smerovky a značku, ale pohybuje sa pri pružení priamo s kolesom. Toľko teda o tom, ako FXDR-ko vyzerá a pre koho je určené, a my si môžeme niečo povedať aj o tom, ako sa na FXDR-ku jazdí. FXDR-ko je motorka, na ktorej od prvého momentu viete, že má nejaké športové ambície. Prvou je agresívny posed predklonený dopredu. Čo je dôležité, je samozrejme aj zvuková kulisa, ktorú si musíme hneď aj v prípade Harleya ukázať. Mohutný, veľký dvojválec, ktorý v sebe skrýva 160 Nm, je absolútnym základom radosti z jazdy, ktorú táto motorka ponúka. Ten výkon nie je až taký podstatný a výrobca Harley ho ani neudáva, ale udáva hodnotu krútiaku pri všetkých svojich modeloch. To je vlastne to, na čom sa veziete a čo vás neskutočne baví. Táto motorka je o čistej radosti z jazdy, o veľkom dvojvalci medzi nohami, ktorý má naozaj veľkú silu a prenášajú na to zadné koleso. To široké zadné koleso je z jednej strany strašná imidžová záležitosť, na druhej strane dokáže preniesť tento krúťak tak, bez toho, aby sa nejako veľmi preklzovalo. Ja som sa trochu obával toho, či to neuberie nejako z ovládateľnosti a z nejakej agility, ale v podstate úplne zbytočne. Tá motorka je v histórii značky tak spravená, že dokáže najväčšie náklony na obidve strany, najväčšie náklonové uhly, takže naozaj to mysleli s tou športovosťou vážne. Aj preto, okrem posedu a totálneho minimalizmu a dobrého dizajnu, dostala kvalitnú upside down vidlicu, ktorá pracuje perfektne a naozaj športovo naladený podvozok. Rovnako vzadu tá nová kývka je robustná, pevná a tá motorka miluje doslova zákruty, miluje náklony a miluje vymetať zákruty a ísť agresívne za plynom. Viem, že to v prípade možno Harleya a tradicionalistického pohľadu na túto značku vyznieva možno trochu divne, ale ja už som sa pred rokom extrémne bavil na Fat Bobovi, ktorý jazdí ale na 16-kách, na tlstejších kolesách a tak ďalej a je predsa len trochu iný. Tuto je to dotiahnuté, čo sa týka športovosti, do úplne, že perfektne, do detailov. Tá motorka perfektne vyzerá, ale naozaj aj pre športového jazdca poskytuje mu tú zábavu z jazdy, ktorú možno pri iných modeloch na Harley môžete zažiť iné veci, môžete zjazdiť parádnu jazdu na kochačku alebo veľké pohodlie, alebo si môžete využívať nejaký audiosystém. Toto je motorka pre jedného, pre športového jazdca, pre človeka, ktorý má rád tieto americké motorky, ktorý má rád Harley, ale má rád aj športovú jazdu. Naozaj si myslím, že jazdec, ktorý sa s touto motorkou skamaráti, si môže parádne zajazdiť aj s kamarátmi na športových naháčoch napríklad a podobne. Určite s tým nebude mať absolútne žiadny problém. Keďže mne osobne takýto spôsob jazdy a takáto jazda vyhovuje, mne sa takéto Harleye veľmi páčia a preto musím povedať, že som si dnešné jazdenie naozaj užil a viem si predstaviť, že by som si ho požičal znovu a išiel sa prejsť aj nejako dlhšie a ďalej. Toľko od nás z tohto testu rýchleho jesenného. Sledujte Motorride, sledujte náš YouTube-ový kanál. Budeme naďalej prinášať aj ďalšie testy, máme toho ešte kopu nachystaného, ale aj novinky zo sveta motoriek. Pozdravuje vás Avia, čauko.